Neviete pozdraviť? Dobrý večer, priatelia. Na čo myslíme, keď po škole zapíname Minecraft? Slnko stoj, slnko neber mi ju, chcem byť s ňou. A čo si spievame pri hraní Minecraftu? A nikdy nebolo lepšie, ako túto noc, nech trvá večne. Na čo myslíme už v pondelok? V piatok podvečer si zresetujem hlavu. Aké sú naše pocity pred updateom? Nedá sa újsť, pred svetom neutečieš. Čo si myslí Kiu, keď prichádza na server? Čo poviem vedeniu, keď poruším pravidlá? A čo si spievam, keď dostanem ban a použijem druhý účet? Mňa sa nezbavíš, s tým sa lúč. Čo si spievame, keď na serveri nie je nikto z admin týmu? Keď sme sami, som tak rád. A čo si spieva Filo, keď mu vykradnú obchod? Zlodejov je také kvantum, že si kradnú navzájom. Na čo sa tešia helpery, keď nie sú hráči na serveri? Cigaretka na 2 ťahy. Na čo myslí Majales, keď potrebuje testera? Poď sem, nech sa s tebou zblížim. Poď sem, ja ti neublížim. Poď sem, ja ťa nezbijem. A kam by sme ho najradšie poslali? Čo? Stojí lístok na Mars. Ako pravidelne končí vytváranie vlastného pluginu? Pri poslednom litri vína. Kedy prestaneme porušovať pravidlá? Je to vo hviezdách. Je to vo hviezdách. Čo budeme spievať vedeniu, keď nám dá kľúče zadarmo? Ľúbiť, tak veľmi ako ľúbiť. Čo si spievame, keď vyhráme vzácny item z truhly? Všetci nám môžu závidieť. Čo si spievajú VIPčka, keď si nastavia fly v rezidencii? Poďme spolu lietať. Pozri, ja už letím. A čo si spievame, keď nás naháňajú zombíci? A čo mi povedia rodičia, keď si kúpim všetko v obchode? Ulica je krásny dom. A čo ja na to? Čo bolí, to prebolí. Čo nám hovoria naši kamaráti? Nese doma pri kompe pod s nami von. A čo mi na to? Mňa nepresvedčí nikto. Čo pijeme pri hraní Minecraftu? Kolu, pijeme kolu. Čo si myslíme o našej helperke Andulin? Si kočka, si kočka, si kočka. A čo si spieva Andulin, keď sú v čete hroty? Stalo sa mi, že sa svet zbláznil. A aký vlastne sme? Aj tak sme stále